Pozdravujem z letiska v Istanbule. Chystáme sa do Bejrútu. Momentálne meškanie 35 minút. Po prilete pokračujeme do Sýrie. Tak Maťko, dobrý večer. Ahoj. Tak sme na ceste do Sýrie. Prijal si tento nápad, túto myšlienku. A aké sú tvoje očakávania, aké máš teraz pocity? Ty už vlastne cestuješ dneska úplne od skorého rána, lebo si zabukoval iný let jak ja. A to je všetko v poriadku, bol som sa dobre napapať vonku z letiska a moc sa teším. Dobre, a máš nejaké očakávanie, alebo nechávaš to plynúť? Ja očakávania nemám, tuto netreba mať očakávania. Dobre, neboj sa toho trošku, lebo tá súčasná vláda vlastne postáva z ľudí, ktorí v podstate bojovali v takých skupinách ako An-Nusra, Al-Qaida, aj možno nejaký z islamského štátu. Neobáva sa trošku, že akí tí ľudia budú na tých kontrolných stanovišťach, ako sa k nám budú správať? Vieš čo, ja si myslím, že všade na svete sú dobrí ľudia. A keď sa správaš normálne, tak myslím, že oni sú normálni. Neobávam sa, nemám očakávania žiadne, nebojím sa, ale mám rešpekt. Tak ahojte, zdravím už zo Sýrie. Prišli sme sem, cestovali sme v noci, takže sme trošku unavení, ale nadšení z toho, že sme prišli do tejto veľmi špecifickej a určite krásnej krajiny. Na hranici sme mali trošku problém, lebo vodič nemal nejaké papiere, čo potreboval, takže sme sa tam trochu zdržali, ale nakoniec sme to nejako vykecali. A keď už sme boli vlastne na pasovom, už na sýrskej strane, tak pracovníci sa pohádali, lebo zjavne niektorý z nich sa pomýlil a dal na miesto Slovenska do systému Slovinsko a asi sa nevedel priznať chybu a naozaj sa hodne pochytili. Chvíľku vyzeralo, že sa pobijú. Ináč cesta od hraníc až do Damašku bola bezproblémová. Prišli sme sem prvý deň začiatku Ramadánu, takže tešíme sa, ideme do mesta a prinesieme vám nejaké pekné zábery a informácie. Tak, už sa s Maťkom presúvame v centre mesta a práve sme v srdci židovskej štvrte, kde už teda ale na Židov nenarazíte. Nachádzame sa v Umajovskej mešite v Damašku, štvrtej najposvetnejšej stavby moslimského sveta po Meke, Medine, Skalnom dome v Jeruzaleme. Je to naozaj krásne miesto, spomienky, kedy som tu bol prvýkrát v roku 2010, už sa takmer vymazali a som doslova fascinovaný týmto nádherným miestom. Maťko, prístup bližšie. Ako sa ti tu páči? Ako sa cítiš prvý deň v Sýrii? Nádherné. Je to úžasné miesto, že? Super, nádherné. A to sme len na začiatku. Krásne, krásne. أي كيس ب 5000 ليرة يا أنا باليوم بميكروباص. تنزيلات أي كيس سكاكين ب 5000 ليرة يا أنا باليوم بميكروباص. تنزيلات أي كيس سكاكين ب 5000 ليرة. Nachádzame sa v štvrti Al-Jarmuk, čo bola najviac zničená štvrť počas občianskej vojny v Sýrii. Hovorí sa, že mesto Homs je najviac zničené, 40% mesta bolo zničených, ale keď chcete vidieť stopy vojny, tak musíte ísť na okraj Damašku. Je to silné, keď si uvedomíte, že toto sa v podstate celé udialo len nedávno. Vyšli sme na strechu jedného z domov a tuto vpredu, čo vidíte, tú vežičku zlomenú, tak to bolo asi nejaké posvätné miesto alebo mešita. Vo veľa budov to schodisko je veľmi nestále, by som sa neodvážil ísť hore, ale toto vyzeralo v poriadku. Ja akože normálne, že nemám slov, keď to vidím. V niektorých menej rozbitých častiach vidíte, že žijú aj ľudia. Hej, tam vidíte nejaké prádlo, uteráky. A vidíte, že niektoré tie stropy ako keby sa úplne prepadli. Neuveriteľné, čo dokáže ľudská zloba, no.
Je to smutné. No a takto to vyzerá vnútri. Ale, CDčka. Kde? To nebudú originály. A dneska sme v kresťanskej dedinke Malúla, asi 60 km severne od Damašku. Vyzerá, že to bude veľmi pekné miesto. Spoznali sme tu turistu Kaspera z Poľska. Áno, ktorý má rád určité naše výrazy špecifické. A tešíme sa, že to tu trošku spoznáme. Teta Mniška mi akurát v kláštore povedala, že tu žije 40% moslimov v tejto dedinke, lebo som bol prekvapený, že tu vidím mešitu a myslel som si, že tu žije málo moslimov, ale teda skoro až polovica. Ešte mi povedala, že vlastne počas zimnej sezóny, lebo sme tu teraz vo februári, tak veľa ľudí sa sťahuje nižšie, čiže veľa domov je tu vlastne opustených a prídu až keď je teplejšie. Schody do neba, do jaskyne. Pravdepodobne slúžili nejakému asketovi, ktorý hore žil a pôstil sa. Tuto náš kamarát z Poľska rozmýšľal, že vyjde hore, ale nakoniec si to rozmyslel. Nemyslím si, že je to dobrý nápad, lebo vyzerá to byť staré a pravdepodobne by sa tu človek vysypal. Maťko nám odchádza! Čau! A ja to musím šlapať hore sám. No a už sa presúvame lokálnou dopravou smer Dara. Nenašli sme žiadny spoj priamo do Bosry, kde si chceme pozrieť krásny rímsky amfiteáter, ale z Dara to už nie je ďaleko, takže tam odtiaľ si vezmeme taxík a pôjdeme priamo k pamiatke. Klasika, ako to v tom arabskom svete býva, museli sme čakať asi 3/4 hodinu, kým sa nenaplnil autobus a vyrážame z Damašku objavovať iné zákutia krásnej Sýrie. Prišli sme do malého mestečka Bosra a tu nájdete takýto impozantný chrám, amfiteáter z čias Rímanov. A tu je náš vodič, aj sprievodca Ahmed. No a sprievodca nám teraz povedal, že v tých prvých radoch bola armáda, potom bohatí ľudia a až potom vyššie obyčajní ľudia. Dokonca, že tu vystupoval aj známy spevák Julio Iglesias a v roku 2010 tu bol dokonca slovenský folklórny festival. Náš prvý stop, smer Damaskus. Čo Maťko, koľko to bude trvať, kým niečo zastaví? Neviem, rátam, že ten kamión, čo ide, tak zastaví. Dobre, skúsime to. Ideme. حبيبي يا حبيبي انت كنور عيوني انت بيحكي معاك. Áno, poháre. Chick glass. Priatelia, práve sa nachádzame v bare, kde si môžete kúpiť pivo, alkohol, vodku, hoci čo chcete. Sme v meste Homs v Sýrii. A ja práve pijem niečo, čo nie je identifikovateľné mnou, ale idem to vyskúšať, tak dávajte bacha. Je to dobré, také mentolové. Super, na zdravie. Neviem, či ma bude počuť. Fúka veľmi silný vietor. Prišli sme do Palmyry. Cesta tým malým autobusom bola celkom strastiplná, ale sme tu na úžasnej pamiatke z 2. storočia nášho letopočtu. Neviem, je to nejaký checkpoint, neviem, či je opustený, či tam niekto bude, ale videl som z druhej strany
nejaký mostík k tomu hradu, tak pôjdem skúsiť veľmi, veľmi opatrne. A neviem, tento mostík nevyzerá zrovna najistejšie. Neviem, možno veľmi opatrne to skúsim. Sú tu dve motorky. Možno je niekto hore. Prešiel som cez tento mostík a ešte musím ísť aj naspäť. Ale toto radšej doma nebudem hovoriť. To je vo hubu. Ale som na hrade, no. Krucinál. Fuj, to bol adrenalín. Výhľad na Palmíru a mestečko Tadmur hneď vedľa nej. Sú tu vojaci, idem do piče. Sýrsky vidiek. Pokojný, zelený a dneska zamračený. Skutočne impozantné. Jeden z najzachovalejších križiackých hradov v Sýrii, Krag de Chevalier alebo Al-Hosn. Dneska tu máme aj turistov, myslím, že z Talianska. Všetko sa mi oživuje v pamäti, lebo som tu bol v roku 2010 a to už je 16 rokov dozadu. A vtedy som nemal nič so sebou, ani foťák. Takže je to pre mňa taký zvláštny zážitok. Ako keby som tu bol prvýkrát a vlastne nebol. Bohužiaľ aj tento hrad bol zasiahnutý bojmi, keď sa zhruba 10 rokov dozadu veľmi tvrdo bojovalo opozícia proti Asadovi, ale stihli to všetko zrekonštruovať. Takže teraz si znova môžete túto pamiatku vychutnať v plnej kráse. Čo si hovoril? Všetko je to krásne. Ale to predtým. Krásne všetko. Nádherný hrad, perfektný, ale musíš byť vždy frst. Čo? Je dosť špinavá, no. Mesto Hama s obrovskými vodnými mlynmi. Momentálne nefunkčnými, lebo tu nie je voda, ale v minulosti že vraj sa normálne aj točili. V Hame je celkom rušno. No čo, Maťko, keď si ľudia v našom okolí myslia, že sa máme zle a obávajú sa, či máme dostatok všetkého, čo na to hovoríš pri tejto príležitosti? No, pochybujem, že takéto jedlo je u nás a že ho je dostatok. Je výborné. Super, dobrú chuť. Ďakujem. Naša cesta v Sýrii dopadla úspešne.
Prešli sme hranice a už sme v Libanone. V jednej z najúžasnejších pamiatok vôbec, Baalbeku. Kedysi pohanskom mieste pomenovanom po bohu Baalovi. Jupiterov chrám. Úžasné, veľkolepé. Krásne. Tí Rímania to vedeli. Vítajte v rímskych kúpeloch v mestečku Andžár. Libanon a hlavné mesto Bejrút. Blížime sa k moru. Ulice za nami, za mešitou, sú prázdne a plné vojakov. Ako keby sa tu k niečomu schylovalo. Náš posledný deň počas našej 9-dňovej cesty. Všetko dopadlo dobre. Nech už sa len bezpečne vrátime letecky domov.